Dnes máme pre vás pripravenú naozaj výnimočnú nehnuteľnosť. Nachádzame sa v krásnom prostredí obce Lubina, naskok od Nového Mesta nad Váhom. Moje meno je Peťo Krampl, som manažér obchodnej spoločnosti Vianema a pozývam vás na obliadku. Krásny dom, krásne výhľady, táto ponuka stojí naozaj za to. Vianema nie sú len nehnuteľnosti, sú to riešenia pre život. A jedno z tých riešení môže byť aj tento dom. Toto je moje číslo.